Dobre, Anko, pán nám práve priniesol koly z červeného smreka, 2-metrové. Tak budeme ich používať na rovinky, rohy a také zložitejšie časti pozemku budeme riešiť kolami a tie jednoduchšie časti budú sa riešiť tými tenkými. Takže registrácia chovu, šlo by to aj online, ale muselo by to fungovať, takže pekne ručne vypísané. Takže nedeľa, dnes sme nakoniec aj sem došli, ale boli silné búrky, takže všade je mokro. Tak ideme tu dať aspoň koly, ktoré nám ráno priviezol pán a ideme si prejsť po zemok, dohodnúť, kde čo bude. Momentálne Adelka ukazuje skúsenosti svojho Ečka. Psi zavadzajú tradične, Mišu ani nepúšťam, bo je neposlušná. Na chrbate máme našu dcerku. Moko! A teraz nacúvaj tam medzi. Nemusel by som, ale nech si vyskúša, bo každý deň na tom nejazdí. Koly máme len tak na voľno, lebo brali sme to len pár metrov. Dáš si šikovka. Dobre, perfektne ideš. Ešte poď. Za hanby aj taktorých pánov. No dobre, tak ideme vyložiť koly. Dobre, dobre. No tá len zhádzať ich dolu, takže to je jedno. Dobre, tu keď vidíš taký náznak, jak koľaje, tak toto tu musíme zachovať. Proste dolu, že by na zahrade sa vedeli dostať ľudia. Takže tu musíme ísť, dajme tomu so plotkom, takto tu. Čiže potrebujeme im nechať tú koľaj, že by tu mali ten prístup a ten prístrešok rovno dá kde tu fúknuť. Tak jak Míša stojí na rohu, možno ja tu stojím na druhom, môžeme si to vytýčiť s tými zlatami. Tak poď zoberieme nejaké láty a rozložíme si na plochu, že uvidíme, aké by podory z prístrežka. V podstate môžeme zobrať 2 koly a 2 strešné láty. Dobre, bereš tie láty obidva? Dobre, ja idem tie koly zobrať. Poď ešte ďalej a tu na ten roh, tu dá, kde položme. Dobre, stoj, takto. Tak a tuto skopíruj tak podľa toho pľacu. Dobre, toto by bola vlastne jedna noha. Si iná ako ostatné. Ty vieš, čo druhá nie. Míša, Karla, no poď sem, no poď. Čistá poslušnosť, hotová, nefalšovaná. No dobre, poďme. Dobre, čiže tu v podstate po tie kriaky, čiže tu ideme cez tie kriaky a viac menej tak, jak je pokosené. Tu dá, jak by sme šapali koly za rádom, tu je taký rigol tiež, do ktorého mi padala kosačka. Zemiačky. Spadne tu koňový hlava? Čo ako my ho môžeme dajak zabezpečiť? Spravíme nejaký rám na ňo. V podstate tu sme na rohu, tu už som mal problém dosť s tým traktorom, čiže tu už by som urobil nejaké zakosy a dajak tu, že by sme trošku pritlačili, dali dozadu. Tu sa môžeme teoreticky chytiť o strom, so plotkom. Tu by som chcel, no, že toto vyčistíme celé. Si zvláštna, to každý vie. Tvoj úsmev všetko spraviť vie. Čiže tu sme na rohu tej prvej parcely. Tu vlastne ono to pokračuje až do konca, až ten strom, čo tam vidíš osamotený, takú jednu kuľku. Tu ti ho takto presne dám. Tento. Tak až poň ho to ide. Ja myslím, že to je dosť. A tu ti teraz ukážem tú vrchnú hranicu. Oči máš rozprávkové, pohľad krásny, lákavý. Pery pre mňa nedostupné. Tu je. Čiže stáde, pás. Tiež na ten strom tuším. Tu je taký rigol. Keď po ním prejdeš, tak máš to. A tým pádom pás až po ten strom, čiže tento celý pás ešte. A od toho stromu ešte vzadu je jeden pás takýto doprava,
ku tým oplotkom, až tam, na kamere už to asi nebude moc vidno, ale tam kde. Ja si myslím, že sme v pohode. Kde to končí tu? Ten pás? Však tu na tým Jarku. Však dobre, ale tu, alebo tu, kde stojím ja, alebo nižšie. Co, však toto ide až dole. Čiže takto šikmo, keď prejdem. Nie, však tu po Jarku hore, či co? Nerozumiem. Počkaj, aha. Počkaj, nie, nerozumiem. Je možné tam dorobiť tie otazníky a vzorce a tie veci okolo hlavy? No. Teraz sme tu došli Sem? No, sem a sme kde? V polke tejto hranice, alebo? tá hranica nám končí tu. Čiže ideš keby od toho kanála, ideš po ten roh, kde máme prístrešok. Sem a tu ide lajna až sem po ten kanál. Takže v podstate To je my jedna- stojíme už na konci toho. Toto tu, to je to. Hej, no tak nestojíme na konci. V podstate stojíme na začiatku tejto ďalšej parcely sem, ktorá by mohla takto tu keby takýmto pasom nadväzovať na toto tu. Čiže my keď budeme mať dostatok času, môžeme toto vykosiť sem, vrátiť sa sem a zrobiť tu oplotok tak a tak a tak. A keď budeme znova mať čas, tak môžeme od toho stroma robiť oplotok tam a nazad. Čiže ja si myslím, že máme dosť. Máme dosť. Čo myslíš ty, nenasytná žena moja? Jak ináč? Teoreticky ideme po hranici. Áno, Po oplotku. áno. Teoreticky. Áno. Tak to je super, že to nie je ľudské. Pozri tu, jak to vidíš, to tak to je. Hej, no, však môžeš urobiť zónu pristávaciu dráhu na lietajúce kone. Takže sme späť a ja myslím, že to je super. Len ešte to potrebuje precítiť každý z nás dvoch. Dobre, sme spokojné? Tešíme sa, OK. Takže na dnes to je asi všetko. Tak zajtra ráno pokračujeme, ideme asi obratiť senko a vyznačiť oplotky, vykosiť tam dole okolo Jarkov. Dneska mi ešte nafarbiť vlasy. No a tak. Hej, Papa. čau.